záhrady Pražského hradu bolo pozvaných 600 najlepších absolventov z pražských 8-ročných, 11-ročných a odborných škôl. Privítal ich prvý tajomník ústredného výboru komunistickej strany Československa a prezident republiky Antonín Novotný s ďalšími predstaviteľmi strany a vlády. Predmetom srdečných rozhovorov boli plány mladých ľudí do budúcna. Samozrejme, nikto si nenechal uísť príležitosť, aby získal vzácny autogram. Nakoniec sa prezident republiky s mladými ľuďmi srdečne rozlúčil a zaželal im menom strany a vlády veľa úspechov v práci a ďalšom živote. Berlínčania oslavovali tradičný deň východonemeckého časopisu Neues Deutschland. Bohatá výzdoba Stalinovej aleje vyjadrovala spojenie ľudu so socialistickou tlačou. Na manifestácii prehovoril člen politbyra jednotnej socialistickej strany Nemecka Hermann Materna. V bohatom kultúrnom programe vystúpil aj náš umelecký súbor Ministerstva vnútra. Na přání našich diváků jsme natočili snímek v jednom z nových potravinářských závodů na Ostravsku. Je to velkopekárna v Karviné, která zásobuje 50 000 obyvatel celého okresu. Výroba je dobře mechanizována. Za hodinu tady připraví k pečení 900 chlebů. Od mísení těsta až po dopečení se chleba nedotkne lidská ruka. Hygienická nezávadnost patří k mnoha přednostem při mechanizované výrobě potravin. Co si v karvinské velkopekárně nadrobí, to si také na okrese snědí a není toho málo. 200 metráků chleba denně. Taká vožka maková je síce len maličká, ale za pár dní dokáže zničiť celé hektáre cukrovky. V Pohronskom Ruskove na Slovensku, kde pestujú cukrovku na niekoľko tisícoch hektároch, ničia vožku makovú chemickým postrekom už v zárodku. Veľké lány ošetrujú pracovníci agroletu. Pilot Štefan Tuhela postrieka za deň až 500 hektárov. Úspešný boj proti škodcom sa isto prejaví pri zbere vo vysokých výnosoch. Národná umelkyňa Sovietskeho zväzu Tamara Chanum je nezvyčajnou interpretkou ľudových piesní. Pozná tisíce piesní najrôznejších národov sveta a vie ich zaspievať v 50 jazykoch. V pražskej Smetanovej sieni predviedla divákom a poslucháčom bohatý program.
Vystúpenie Tamary Chanum bolo zaujímavým spestrením pražského kultúrneho života. Na Medzinárodnom kongrese módy v Prahe predviedlo 7 štátov svoje návrhy na riešenie toho istého námetu. Dámske vychádzkové módne šaty podľa návrhu rumunských priateľov. Noi ne-am gândit ca la acest model să dăm o formă simplă, plăcută și elegantă, cu scopul de a-l introduce în mare serie. Návrh pracovníkov Nemeckej demokratickej republiky. Gewebe in einer interessanten Musterung. Die Gestaltung ist klassisch. Sovětský model. Мы предлагаем платье из 2 частей по мотивам морской одежды. Прямая блуза и юбка, широкую складку сделаны из синей шерсти и отделаны белым. Poľské riešenie. Ściągnięty szerokim paskiem. 2 duże kieszenie nakładane za Maďarský návrh. Színezéssel készült délelőtti ruha. A pelerinnel utcára kabát nélkül ősszel tavasszal. Bulharský model. Вълнен плат. Роклята гладка и семпла е украсена с широк колан, който се... Československý návrh. Výmena skúseností pomáha rastu úrovne a kultúry obliekania v našich spriateľených krajinách. Medzinárodný memoriál Januša Kusočinského na Varšavskom štadióne mal hneď prvý deň jedno veľké prekvapenie. Prietrž mračien. Vytrvalí diváci našli proti silným prúdom vody dobrú ochranu. Vo všetkých disciplínach sa bojovalo opravdu urputne. V hode diskom zvíťazila Müllerová z Nemeckej demokratickej republiky výkonom 50 metrov 58 cm. V preteku žien na 100 metrov dosiahla sovietská reprezentantka Popová čas 11,8 sekundy. V hode kladivom zvíťazil Maďar Živocky výkonom 64 metrov 14 cm. Štart behu na 1500 metrov. Po krásnom závere zvíťazil Poliak Orival časom 3 minúty 46,4 sekundy. Priebeh memoriálu znovu ukázal, že Poľsko je dnes vedúcou európskou atletickou veľmocou. Päť balónov malo vyniesť do výšky 22 kilometrov, kde sú výhodnejšie podmienky pre pozorovanie Venuše, francúzskeho astronóma Odin Dolphisa. Pokus sa bohužiaľ nepodaril. Najvyšší balón dosiahol výšky len 13 kilometrov. Ako vidno, nie je vždy ľahké vyletieť do stratosféry. Oveľa ľahšiu a pohodlnejšiu cestu do vesmíru mali astronauti v novom východonemeckom filme Mlčiaca hviezda. Jednu z hlavných úloh zverili nášmu hercovi Oldřichovi Lukešovi. Na plátne uvidíme svet neznámych planét, ktorý snáď čoskoro poznáme aj v skutočnosti. Kórejskí potápači lovia vo vodách východného mora najrôznejšie druhy rýb. Z morského dna často vytiahnu aj statnú chobotnicu. Skúsení labužníci nás dlho presviečali, že mäso z chobotnice je výbornou pochúťkou. My sme ho však nejedli, a tak im nemusíme veriť. Kanárske ostrovy zaplavujú každoročne obrovské krdle kobyliek zo Severnej Afriky. Za krátky čas ničia všetku úrodu.
Primitívna obrana ostrovanou proti strašnému hmyzu je bezvýsledná. Ani ničenie chemikáliami nemá úspech. Ukazuje sa, že jediným riešením je ničiť škodcov už v zárodku.